Dnes som si pre vás pripravila tieto francúzske bagety a žemličky. Toto vynikajúce francúzske pečivko si doma s ľahkosťou pripravíte. Verím, že sa vám tento recept zapáči a poďme sa pozrieť ako na to. V tomto recepte sa spolu pozrieme, ako si jednoducho doma pripravíte bagety. O žemliach či rožkoch si povieme na budúce. Jedno však budú mať spoločné a to je pomer surovín. Čo teda potrebujeme? Pšeničnú múku hladkú T650, pšeničnú múku hladkú 00, vlažnú vodu, suché droždie, med, soľ a z tohto množstva surovín si pripravíme 4 bagety. Keď už máme suroviny pripravené, môžeme sa pustiť do práce. Do vlažnej vody dáme suché droždie. Vodu s droždím poriadne rozmiešame. Droždie sa musí úplne roztopiť vo vode. Potom pridáme med. Med takisto poriadne rozmiešame, až pokiaľ sa úplne neroztopí. Vodu s droždím a s medom odložíme. Pred miesením cesta si pripravíme múku, ktorú si preosejeme do misky. Takto sa uistíme, že múka bude hladká a jemná, bez rudiek a čo je najdôležitejšie vzdušná. Odporúčam vždy použiť pomer múk T650 a 00. Francúzi robia bagety z T550, ktorú u nás predávajú len v málo ktorých obchodoch. Do preosiatej múky dáme soľ, a všetko spolu premiešame. Do tejto zmesi potom vylejeme vodu s droždím a s medom. Začneme miesiť. Miesime, až pokiaľ nám v miske nezostane žiadna suchá múka, čo pri ručnom miesení je približne 2,5 minúty. Keď sa tak stalo, tak ešte 50 krát stlačíme a nadvihneme cesto. Misku uzatvoríme vzduchotesnou pokrývkou a odložíme oddychnúť pri izbovej teplote na 20 minút. Pripravíme si misku s vodou. Po 20 minútach sa vrátime k mieseniu. Ruky si navlhčíme, aby sa nám cesto nelepilo na prsty. Cesto prekladáme z dola nahor 30 krát. Misku opäť uzatvoríme a necháme kysnúť 1 hodinu. Než nám cesto vykysne, pripravíme si bagetovú formu. Ja som tentokrát spojila 2 trojformy. Tiež si pripravíme buď veľký hlboký plech, alebo potravinárskú fóliu na prikrytie bagiet. Po 1 hodine sa vrátime k nášmu cestu. Najprv si mierne pomúčime formu na bagety. Aj keď má forma na bagety neprilnavý povrch, bagety budú chvíľočku oddychovať vo forme a takto sa uistíme, že sa nám naozaj neprilepia. Pomúčime si pracovnú dosku a cesto vyklopíme na dosku. Cesto pomúčime a vytvorujeme do rovnomerného kruhu. Cesto rozdelíme na 4 časti. V každej časti si potom pripravíme jednu bagetu. Bagety tvarujeme tak, že cestičko jemne vytvarujeme do tvaru malej obálky a zložíme pozdĺžne dvakrát a nakoniec jemne zlepíme konce.
Potom takýto malý valec rozvalkáme na dĺžku bagetovej formy a vložíme do bagetovej vaničky. Takto si pripravíme všetky 4 bagety. Keď sme skončili, bagety prikryjeme buď veľkým plechom alebo potravinárskou fóliou. Bagety necháme kysnúť ďalších 30 minút. Než nám bagety kysnú, predhrejeme si rúru na režim vrchný a spodný ohrev bez fénu a teplotu nastavíme na 250 stupňov Celzia. Pripravíme si aj malý plech alebo malý pekáč a horúcu vodu. Tieto potom dáme na dno rúry spiec s bagetami. Po 30 minútach sa vrátime k bagetám. So žiletkou alebo ostrým špicatým nožíkom jemne narežeme cesto. Môže to byť jedna čiara alebo mriežky. Dnes sa najviac osvedčil jednoduchý rez stredom bagety. Ešte predtým, než bagety dáme do rúry, jemne ich pokvapkáme alebo potrieme vodou. Bagety dáme piec do rúry. Hneď na to do rúry vložíme pripravený pekáč s horúcou vodou. Mne sa niekedy stane, že zabudnem, no nie je to tragédia, bagety sú však chrumkavejšie, ak majú dostatočnú vlhkosť počas pečenia. Teplotu znížime na 240 stupňov Celzia a pečieme približne 22 až 24 minút. Upečené bagety sú zlatisto hnedé z vrchu aj zo spodu. Keď sú bagety upečené, necháme ich chvíľočku vychladnúť. Bagety sú chrumkavé a chutia, no ako inak, len fantasticky. Ešte predtým, než vám prezradím, čo si povieme v ďalšej časti, ak sa vám tento recept páči, nezabudnite mu dať like a tiež sa prihlásiť na odber nových príspevkov. V budúcej časti sa spolu pozrieme, ako si pripravíme takéto chrumkavé pečivo bez formy, ako sú žemle, rožky či malé bagetky. Zloženie cesta je rovnaké, ale postup je troška odlišný. Určite nezmeškajte ďalšiu časť o chrumkavom domácom pečive. No a poďme teda ochutnať čerstvo upečenú bagetu. Ja som už dopiekla. Už som si všetko pozerala, aké sú vnútra, všetko chrumkavé, tak ako má byť. Verím, že sa vám tento recept bude páčiť. Chutia fantasticky. A teším sa na vás na budúce. Dobrú chuť!